Program rozvoja vidieka Slovenskej republiky 2007 až 2013 predstavuje nástroj na dosahovanie strategických cieľov politiky rozvoja vidieka na Slovensku. Ciele programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky 2007 až 2013 sú zamerané na zvýšenie konkurencieschopnosti poľnohospodárstva, potravinárstva a lesného hospodárstva, na zlepšenie životného prostredia zavádzaním vhodných poľnohospodárskych a lesníckych postupov a na zvýšenie kvality života na vidieku s dôrazom na trvalo udržateľný rozvoj. Pre 7-ročné programové obdobie je z verejných zdrojov vyčlenených viac ako 2,5 miliardy eur. Program pozostáva z 5 osí, ktoré vychádzajú zo základných cieľov politiky rozvoja vidieka. Os 1 predstavuje zvýšenie konkurencieschopnosti poľnohospodárstva a lesného hospodárstva, os 2 zlepšenie životného prostredia a krajiny, os 3 reflektuje na kvalitu života vo vidieckých oblastiach a diverzifikáciu vidieckého hospodárstva, os 4 zahŕňa realizáciu prístupu LEADER a os 5 operácie technickej pomoci. Každá os je štruktúrovane rozčlenená na určitý počet opatrení. Prioritou osy 1 je modernizácia a inovácia poľnohospodárskych podnikov, rozširovanie vedomostí a zvyšovanie odborného prehľadu. Dôraz je kladený na investície do prvovýroby, najmä na nákup výrobných zariadení a na vzdelávanie farmárov a lesníkov v oblasti manažmentu a organizácie podniku. Cieľom osy 2 je tvorba multifunkčných poľnohospodárskych a lesníckych systémov, ktoré majú priaznivý vplyv na životné prostredie i celkový vzhľad. Zvyšovanie kvality života na vidieku prostredníctvom zachovávania pracovných miest a tvorby nových pracovných miest je predmetom záujmu osy 3. Kľúčovými opatreniami v rámci tejto osy sú predovšetkým diverzifikácia smerom k nepoľnohospodárskym činnostiam, podpora aktivít v oblasti vidieckého cestovného ruchu, základné služby obyvateľstvu na vidieku, obnova a rozvoj obcí a získavanie zručností, oživovanie a vykonávanie stratégií miestneho rozvoja. Cieľom prístupu LEADER, ktorý predstavuje 4. os programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky 2007 až 2013, je aktivizácia vidieckého obyvateľstva prostredníctvom podpory zo strany verejno-súkromného partnerstva sformovaného v danej oblasti. Je tu snaha o využitie rozvojového potenciálu, ktorým vidiecké územia disponujú. Os 5 zahŕňa 2 opatrenia, technickú pomoc, ktorej cieľom je efektívne zabezpečenie realizácie a implementácie programu. Opatrenie 5.2 definuje národnú sieť rozvoja vidieka a jej postavenie v rámci programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky 2007 až 2013. Slovensko svojou polohou a pomerne odlišnými prírodnými podmienkami tvorí severnú hranicu rentabilného pestovania viniča hroznorodého v Európe. Začiatky vinohradníctva na Slovensku sa nepodarilo presne datovať. Pestovanie vinnej révy na našom území sa začalo najneskôr počas panovania Marcusa Aureliusa v 3. storočí nášho letopočtu. Po páde Rímskej ríše bolo vo vinohradníctve a vinárstve podporené duchovenstvo. Spočiatku to bolo z liturgických dôvodov, neskôr sa víno dostalo do širších vrstiev obyvateľstva a stalo sa významným obchodným artiklom. História vinárstva a vinohradníctva úzko súvisí s vtedajšou politickou situáciou, vojnami a inváziami Tatárov a neskôr Turkov. Vinice sa neustále ničili a následne obnovovali. V polovici 19. storočia boli desiatky odrôd pestované na území dnešného Slovenska a oblasť viníc dosahovala takmer 50 000 hektárov. Víno sa na Slovensku pestuje v 6 vinohradníckych oblastiach, z ktorých každá je niečím výnimočná. Plošne najrozsiahlejšia je Malokarpatská oblasť na západe, najteplejšia je Južnoslovenská, najrozmanitejšia Nitrianska,
najtajomnejšia stredoslovenská, najčarovnejšia východoslovenská a najslavnejšia oblasť Tokaj na juhovýchode krajiny. Každá z nich sa vyznačuje špecifickými prírodnými podmienkami a osobitou históriou. Južnoslovenská vinohradnícka oblasť má rozlohu 5345 hektárov, nachádza sa v najjužnejšej časti Slovenska na sever od rieky Dunaj. Vnútorne sa člení na dve radikálne odlišné produkčné oblasti. Západnejšia časť v okolí Dunajskej stredy, rozkladajúca sa na fluviálnych sedimentoch Dunaja, poskytuje podmienky vhodné predovšetkým na kvantitatívnu produkciu vín nižšej akosti. Naopak východná časť v okolí Štúrova ponúka možnosti na pestovanie odrôd náročnejších na teplo a slnečný svit, a teda aj produkciu vysokokvalitných červených vín, napríklad Cabernet Sauvignon. História tá siaha až do čias Márie Terezie z roku 1760, tak na počesť tej udalosti boli odpustené dane za hroznosť víno a syn Jozef II vlastne odpustí tieto dane a na počesť tejto udalosti tu bola postavená vysvetená kaplnka svätého Urbana, ktorá do dnešných dní tu existuje. Ďalej prišlo nešťastné obdobie po vojnom období po roku 1945, kedy sa vlastne tieto vinohrady na našom viničnom vrchu likvidovali. A dá sa povedať, že sa tu pestovali bežné kultúrne plodiny ako kukurica, pšenica, jačmeň. A v roku 1972 sa predsa rozhodlo, že je to vhodná plocha na pestovanie viniča rôznorodového a v tom období v roku 1972 až 1983 sa to vysádzalo 100 hektárov. Na tých 100 hektárov prakticky boli všetky známe odrody vysadené, bolo tu vysadené cez 20 odrôd. Potom vzniklo ďalšie obdobie, kedy sa vlastne všetko menilo aj v našom štáte, tak sa menila aj filozofia, IRD zaniklo, vzniklo poľnohospodárske družstvo, potom vzniklo Združenie agropodnikateľov a v tom období pre vstupom do Európskej únie tu bolo vysádzaných ďalších 45 hektárov, čiže celková dispozičná plocha po vstupe do Európskej únie je tu 145 hektárov. Vieme 22 odrôd a z tých 22 odrôd fľašujeme ako odrodové vína 18 odrôd. Čerpali sme rozvoj vidieka, ubytovanie vo vidičnom dome. Bol to projekt vo výške 960 000 eur a príspevok bol 50%, čiže polovica 480 000 eur z eurofondov. Cieľom projektu bolo vlastne zviditeľniť náš podnik. Chceli sme, aby tí ľudia, keď k nám prídu, aby sa tu vedeli ubytovať a vlastne sme chceli reprezentovať tento kraj, náš južnoslovenskú vinohradnícku oblasť. Tak bola to veľká podpora, keď je tých 50%, takže vlastne tie zdroje boli, dá sa povedať, že v dispozícii. No a podnik, dá sa povedať, že to posunilo dopredu. Jednak aj po stránke tej, že vieme viac ľudí tu zamestnávať. Cieľa do budúcna pôjdu zase do vinohradov, konkrétne investície do vinohradov. Teraz zase by sme sa chceli vrátiť naspäť k tomu, čo sme prvýkrát začali robiť, čiže pestovanie viniča rôznorodého, čiže tu by sme tých 145 hektárov chceli ešte dať do takého stavu, aby všetky tie vinohrady boli v 100% stave. Naša firma vznikla v roku 1992 a ako vyštudovaný mechanizátor, tedy som začal, sme poskytovali pre poľnohospodárov nejaké služby s kombajnami, s traktormi a s inými mechanizmami. Nakoľko aj dovtedy ma lákalo vinohradníctvo a vinárstvo a malom som aj robil vinohrad aj víno, tak som si myslel, že keď zostarnem, chcel by som žiť z toho, čo ma láka, čo je mojím koníčkom, a v 2000 roku som začal dorábať víno v takom množstve, že niečo ušlo aj na predaj. Pestujeme tu z bielých odrôd Riesling rínsky, Chardonnay, rulandské šedé, Sauvignon Blanc, muškát žltý. Každoročne sa zúčastníme na všetkých popredných slovenských vinárskych súťažiach, čo bolo pre mňa také moc
užitočné, že hneď v prvom roku, keď som 2000 začal chodiť na tie súťaže, tak na Agrovíno Nitre sme mali u červených vín šampióna, potom v modre, na Vitise Aurea Modrá sme mali tiež kategórii červených vín šampióna v 2005. Čerpali sme z tých dvoch programov. Jedna to bola modernizácia fariem. Tam sme čerpali na vinohradníckú techniku, ako na jednu okopávačku a jednu predrezávačku vo vinohrade. A čerpali sme na tzv. Diverzifikáciu poľnohospodárskych subjektov, a to bol agroturistický penzión spoločne aj s wellnessom. Cieľom tohto posledného projektu bolo to, aby sme rozširovali našu kapacitu ako lôžkovú kapacitu, nakoľko už aj predtým sme mali nejakú kapacitu, nejakých 12 miest, a cestovné kancelárie, ktoré s nami spolupracujú, mali takú prosbu, či by sme nevedeli rozšíriť na jeden autobus, čo je nejakých 50 ľudí. Tak našim cieľom bolo to, aby sme vyhoveli tým cestovným kanceláriám. A zase z druhej strany, s tým, že už máme teraz dve také väčšie sály, vieme spraviť to, že v jednej sále, dajme tomu, máme nejakú svadbu alebo nejakú rodinnú príležitosť, a na druhej strane vieme obslúžiť našich stálych klientov ako hostí. Nakoľko není tu nejaké rovnomerné využitie podniku, vieme nárazovo tu umiestniť veľa ľudí, čo nám ekonómii dosť prispeje, lebo keď, dajme tomu, na konci týždňa sa tu vystriedá 120 ľudí a od pondelka do piatku tu nemáme nikoho, už sa nemusíme obávať, že nebudeme mať financie na zakrytie našich výdavkov. Čo sa týka prevádzkovania podniku, vyskytla sa tu možnosť zamestnať ďalších 8 ľudí, ktorí nám s tým, že sme otvárali tú novú časť, pribudli kuchári, pribudli čašníčky, pribudli tu upratovačky a sekretárka. Môžem tvrdiť, že keby sme nemali tú podporu, určite táto budova tu nestojí a nemali by sme také možnosti na využitie toho penziónu. V každom prípade už sledujem teraz, aké sú dotačné tituly teraz vypísané. Práve dneska som sledoval, že sú tu možnosti na skvalitnenie výroby ako aj vo vinohrade, aj vo výrobe vína, takže už dneska som aj jedna z tejto stránky, ako z titulu z tejto stránky, s jedným dodávateľom, že by som chcel sa zúčastniť aj tohto projektu. Ľudia, ktorí majú chuť niekde stráviť voľný čas a dobre sa zabávať, pritom dobre sa najesť, tak podľa mňa v každom veľkom meste takéto miesta už nájdú klienti. Len som zacítil to, že ľudia v poslednej dobe majú rád, keď sa zabávajú na tichom mieste, hlavne keď to miesto je v prírode, a hlavne, keď majú zo všetkých strán nejaké špecialitky. Ten náš penzión ohľadne stravy ponúka domáce špeciality, či slovenskej, ako aj maďarskej kuchyne. K tomu ja cítim, že k tej gastronómii treba ponúkať aj dobré vína. Keď tu máme náš vinohrad, keď tu máme naše hospodárstvo ako vinárske hospodárstvo, ponúkame naše vína, ktoré sú pracované úplne prírodne, aj čo sa týka aj vinohradu, aj pivnicu. A ponúkame tu vína, ktoré sú trošku na vyššom štandarde ako nejaké obyčajné gastrovína. Ďalej ponúkame našim zákazníkom možnosť prejsť našou pivnicou a vypočuť si degustáciu s odborným výkladom. Ďalej vieme ponúknuť našim zákazníkom po jedle, po dobrom jedle, po jednom pití aj trošku relaxu. Máme tu wellness centrum, v ktorom sa nachádza bazén, jeden výrivý bazén, jeden sedací bazén, je tu sauna parná, je tu sauna fínska, a je tu infrasauna, je tu možnosť masáže a je tu aj odpočívareň.
Podnik vznikla v 1997 roku. Začali sme tak, že kúpili sme starú pivnicu družstevnú, potom sme robili sme prestavbu, prístavbu a začali sme robiť ako agroturistiku. Začali sme robiť s vínom. Odrody máme Riesling Vlašský, Riesling Grínsky, Veltlín Zelený, Tramín, Frankovka, Andrej. Máme tu ubytovanie hore, pivnicu máme dole, tam robíme ako ochutnávka vína. Akurát teraz sme začali flaškovať vína. Môj syn skončil vinárskú školu a tento rok by sme chceli ešte vysadiť rozno 4 hektára tu okolo panziónu. Chceli sme vysadiť Riesling Grínsky, Riesling Vlašský, Veltlín Zelený a Dunaj, aj Tramín. Budeme robiť spolu ako rodičia. Preto robíme tu, ako manželka robila, tu syn a ja. Cítime teraz, že ľudia nemajú toľko peniaz, ako potrebujú. Cítime aj my. Všetko je také drahé, tak nemáme toľko ľudí, ako sme potrebovali, ale pomaly to ide všetko, ale máme návštevníkov, od Belgičania máme, Češi máme a Maďari. Tu prídu sem ubytovať. Tí peniaze veľmi pomohli, lebo s tým môžeme žiť, s tým robíme ďalej projekty, s tým budeme vysáďať ďalej vinicu, novú vinicu, to už syn bude starať na to. Tak ja som veľmi tešil, že sú také projekty, také, čo som dostal 50% Európskej únie, tak veľmi poďakujem s tým. A teraz už schválené 2 projekty. Jeden je výsadbu vinica a druhé vinárske miestnosť mám pripraviť. Aj toto sú také projekty. Vidím, že to je všetko dobré. Keď človek dostane volačo, tak to je všetko dobré. Keď dostanem peniaze, tak potom ďalej môžem rozšírovať moju firmu a chcel by som robiť také vinárske miestnosti s tým projektom, čo sa môže ochutnávka vína, tam ľudia môžu sadnúť, môže ochutnať náš víno a môžu ochutnať dobré domáce jedlo. Nachádzame sa na južnoslovenskej kraji, vlastne ako čo sa týka vinárstva, je to južnoslovenská vinohradnícka oblasť, obec Okoč, vlastne región je to Dunajská Streda. Firma vznikla v roku 2006, sme začali obnovovať vlastne tu priamo v Okoči vinohrady. Obnovili sme na prvý rok nejakých 7 hektárov, v ďalších rokoch sme dobudovali, teraz už kompletná výsadba tu v Okoči má 25 hektárov. A v roku 2009 sme začali rekonštrukciu vlastne tohto vinárstva. Pestujú sa tu hlavne tie módne alebo trendové odrody, keď sa to môže takto nazvať. Tento Okoč sme postavili skôr na červené odrody, že strašne dobre sa tu darí modrým hroznám a strašne pekné vína z toho vznikajú. A biele odrody sme ťahali potom do Rubáňa. To je pristrekové. Je to ešte vždy južnoslovenský kraj a tam máme hlavne biele odrody vysadené. Takým ťahúňom tunak v Okoči je nám Frankovka a Neronet. Vedľa toho máme krásny Zweigelt a Libernetti. A z bielých odrod taká raritka na Slovensku je Buvierovo hrozno, čo pestujeme tunak v Okoči. A v Rubáni vlastne Muškat moravský, Veltlín zelený, Chardonnay, Riesling Grínsky, Sauvignon Blanc a Cabernet Sauvignon sme tam vysádzali. Najviac ceníme vlastne tieto slovenské súťaže na tieto medzinárodné. Teraz, čo bolo Brusel, vlastne v Bratislave, vlastne aj tam sme zažili pekné úspechy. Zlaté medaile máme či z Bojníc, či z Nitry, z Pezinka, čo je ako oveľa väčšia vinárska oblasť, ako čo sme tu na juhu, a aj tam nás ocenili, ale máme medaily aj z Viedne a tam sme strašne pyšní na Zweigelt, ktorý tam dostal medailu, ktorá je priamo rakúska odroda vlastne a strašne dobre to cenili Rakúšania. Z uvedených prostriedkov sme realizovali projekt spracovanie hrozna, výroba a predaj vína. Tieto prostriedky sme použili vlastne na vylepšenie tunajších vín.
Pred týmto projektom vlastne sa tu vyrábali vína také jednoduchšie, stolové, a tieto prostriedky sme využili na to vlastne, aby sme zvýšili tú kvalitu toho vína a aby sme dobehli vlastne tú špičku vinárskú na Slovensku. Zlepšili sme vlastne kvalitu vína, kvalitu služieb, aby sme vedeli predávať to víno z dvora. Snažili sme sa čím viac upútať tých ľudí aj tunak na mieste vlastne, že aby, keď už príde ten zákazník sem, aby sa vedel zabaviť a vedel si k tomu dať kvalitné slovenské víno. Tu sme vlastne využili tie prostriedky na zlepšovanie kvality. Zlepšovali sme, čo sa týka vína, vinohradov, predaj vlastne stade to priamo z dvora, keď sa to dá takto povedať. Zlepšila sa kvalita vína, máme oveľa krajšie úspechy na tých súťažiach, či slovenské, či medzinárodné vlastne. Dostali sme sa do Národného salónu, kde sa dostali vlastne ako medzi 100 najlepších vín Slovenska. Zjednodušila sa práca, či vo výrobe, či vo vinohradoch vlastne. Zväčšili sa hektáre, keď sa to môže takto povedať, že ako viac hrozna vieme spracovávať, viac hrozna vieme vyrobiť. Tým, že zväčšili sa hektáre naše vlastne, museli sme aj ľudí prijať ďalších, čiže sme zvýšili zamestnanosť v regióne, čo už teraz počas oberačky už zamestnávame vyše 40 ľudí vlastne, aby sme vedeli oberať ručne, nerobíme oberačky strojovo, že snažíme sa tie vinohrady šetriť pred poškodením nejakým strojom. Všetky tieto kroky smerujú k tomu, aby sme vyrobili čím kvalitnejšie vína. Nikdy nemôžeme zastaviť. Firma, keď sa zastaví na jednom úrovni, tak tí ostatní ho predbehnú. Ešte vždy nie sme na tej špičke slovenskej, ale blížime sa k tomu, chceme ich dobehnúť. Zlepšovať sa dá všade, vždycky. Ako potrebujeme ešte určite nejaké ďalšie priestory, či na degustácie, ďalšie také atrakcie, aby sme upútali tých ľudí, aby keď už sem prídu, aby zostali čím dlhšie. Do budúcna, keď sa to môže tak povedať, ciele človek musí si vytýčiť vždy také, ktoré ťažko dosiahne. My hovoríme, že chceme patriť medzi špičku v strednej Európe. A keď už dosiahneme, že budeme špička na Slovensku, už tedy to bude pekný úspech.